V zriaďovateľskej pôsobnosti Košického samosprávneho kraja je jedným z poskytovateľov sociálnych služieb aj zariadenie Via Lux, domov sociálnych služieb a zariadenie pre seniorov. Vzniklo v roku 1990 ako domov dôchodcov, prešlo viacerými zmenami, kým získalo súčasnú podobu. Zariadenie je kombinované a v súčasnosti poskytuje 3 druhy sociálnej služby: domov sociálnych služieb, zariadenie pre seniorov a špecializované zariadenie. Cieľová kapacita je 250 miest. Zariadenie poskytuje služby pre dospelé osoby s celoročnou pobytovou formou. O klientov sa stará 151 členný kolektív zamestnancov. Nachádza sa v príjemnom tichom prostredí mestskej časti Košice-Barca. Štatutárnym zástupcom je inžinierka Nadežda Mudráková. Kompletná agenda sa spracúvava v informačnom systéme Cygnus, ktorý sa zaviedol v roku 2012. Informačný systém Cygnus bol zavedený ako pilotný v rámci sociálnych služieb Košického samosprávneho kraja. Tento systém využívajú všetci zamestnanci. Klienti majú možnosť žiť plnohodnotný život, podobný, aký mali vo svojej domácnosti. Klienti, ktorým to umožňuje zdravotný stav, začínajú deň ranou rozcvičkou, ktorá má rôzne podoby, ale cieľ má len jeden – byť zdravý. Dodáva im viac životnej energie a elánu. V priestoroch jedálne sa klientom poskytuje celodenné stravovanie s obsluhou personálu. Klienti, ktorým zdravotný stav nedovoľuje stravovanie v jedálni, sa stravujú na oddelení, ktorým sa priváža strava vo vyhrievacích vozíkoch. K duchovnej obnove slúži klientom kaplnka. Klienti zariadenia využívajú tkársku dielňu na ručné práce. Sú to klientky rôznej vekovej kategórie. Osvojujú si základné zručnosti z oblasti tkania na tkárskom stave, háčkovania či vyšívania. Mladšia generácia s radosťou prijíma skúsenosti a poznatky z tejto oblasti. Svojimi prácami skrášľujú interiér zariadenia. Dielňa kutilov je vybavená rôznym pracovným náradím. Táto terapia je na jednej strane účelným zamestnávaním orientovaným na realitu života a na druhej strane vyzdvihuje kreatívnu činnosť. Klient je vedený k práci nenútenou formou a jeho cieľom je vyplnenie voľného času. Kreatívna činnosť v tvorivej dielni sa zameriava na zlepšenie manuálnej zručnosti a jemnej motoriky, rozvíja kreativitu, fantáziu, dáva možnosť sebarealizácie a využitia vlastnej tvorivosti a originality. Prostredníctvom výroby dekoračných predmetov majú klienti možnosť získať nové informácie a zručnosti a zároveň vytvára priestor na rozvoj sociálnej komunikácie a nadväzovanie priateľstiev. O internetovú miestnosť prejavujú záujem mladší klienti domova sociálnych služieb, ale čo je obdivuhodné, aj seniory. Klienti so záujmom navštevujú počítačový krúžok v rámci voľného času. Pobyt v reminiscenčnej miestnosti vyvoláva spomienky prostredníctvom rôznych podnetov, ako sú staré fotografie, predmety, hudba, počúvanie starých melódií a všetko, čo sa viaže na život klientov. Ide o oživenie minulých skúseností a spomienok.
Bohato zásobenú knižnicu využíva veľké množstvo klientov. Kuchynka slúži klientom na prípravu jednoduchých jedál a drobných cukroviniek v rámci terapie. V zariadení sa poskytuje kompletná ošetrovateľská starostlivosť formou ošetrovateľského procesu. Tieto úkony vykonávajú odborní zamestnanci. Na každom oddelení sa nachádzajú ambulancie, ktoré slúžia aj na poskytovanie zdravotnej starostlivosti prostredníctvom odborných lekárov. Klienti aktívne využívajú rehabilitačnú miestnosť s profesionálnym vybavením a pod dohľadom rehabilitačného pracovníka. Dominuje špeciálne cvičenie jednotlivých postihnutých častí tela. Odborná liečebno-rehabilitačná terapia sa poskytuje nielen v priestoroch rehabilitácie, ale aj pri lôžku klienta na základe odporúčania lekára. Cieľom Snowzelen je uvoľnenie, pohoda, relax a spokojnosť, ale aj stimulácia zmyslového vnímania a podporovanie rozvoja osobnosti klienta. Naše zariadenie nadviazalo veľmi dobrú spoluprácu s kinologickým klubom. Inštruktorky so psíkmi pravidelne navštevujú klientov zariadenia v rámci kanisterapie. Je to forma terapie, pri ktorej sa využíva pozitívne pôsobenie psa na zdravie klientov. Pes pomáha získať späť pohodu a radosť zo života, nájsť životnú úlohu, prebúdzať pozitívne emócie nielen u mobilných, ale aj u imobilných klientov. V bezprostrednej blízkosti zariadenia sa nachádza pamiatkovo chránený park s jazierkom, lavičkami a altánkom, ktorý slúži počas celého roka na oddych, prechádzky, telesné aktivity a relax. Tento park ponúka množstvo inšpirácie pre ďalšiu činnosť, arteterapiu. Klienti špecializovaného zariadenia majú možnosť vyjadriť svoje emócie a prejaviť lásku prostredníctvom terapeutických bábik. To, čo nedokážu vyjadriť rodine alebo personálu, pošepkajú terapeutickým bábkam Jakubkovi alebo Barborke. Hranie spoločenských hier ako napríklad bingo, človeče nehnevaj sa, pekseso, pucle, karty, šach a podobne patrí medzi obľúbené činnosti našich klientov, ktorá je zameraná na rozvoj kognitívnych a komunikačných schopností, podporuje sociabilitu, zlepšuje jemnú motoriku, zrakové vnímanie, koncentráciu a vytvára priestor pre ich súťaživosť.
V zariadení sa nachádzajú spoločenské miestnosti, kde sa okrem iných aktivít konajú pravidelne komunitné stretnutia, kde sa riešia aktuálne problémy a podnety klientov. V rámci muzikoterapie pôsobí v zariadení spevácka skupina Lux, ktorá pravidelne nacvičuje nové piesne a spríjemňuje kultúrne podujatia zariadenia. Úspešne zrealizovaný projekt Ministerstva životného prostredia pod názvom Inštalácia slnečných kolektorov a zateplenie budovy prispel k výraznému zníženiu finančných prostriedkov na energiách. Pre klientov slúži altánok s krbom na obľúbenú opekačku, pri ktorej si radi posedia, zaspievajú a niektorí aj zatancujú. Stavanie mája je jedna z mnohých akcií, ktorej sa zúčastnili klienti rôzneho veku, od najmladšieho 19 rokov až po najstaršie dve klientky, ktoré v blízkom období oslávia nádherné jubileum 104 rokov. Tieto akcie pomáhajú klientom zabúdať na ich problémy, ťažkosti či handicapy. Touto krátkou návštevou sme chceli prezentovať úroveň poskytovaných služieb v zariadení a život našich klientov, ktorí u nás našli druhý domov.